Please welcome competitor number 8, Jaroslav Horvat. Doslova pred niekoľkými minutami skončilo finále 2011 Olympia víkendu. Pred kamerou máme Jara Horváta. Jaro, životný úspech, 4. miesto, gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja obzvlášť ďakujem. Akože mne. Tak jasne, OK. Nie za čo. Raz som pomohol. My sme rozprávali po semifinále o tom, že ako by si teoreticky mohol skončiť. Bali sme sa o tom, že finále tam je. Ak by si bol 6, boli by sme sklamaní. 5. miesto by potešilo. Nakoniec toho bolo 4. Máš radosť, alebo si sklamaný, že si skončil len na jedno miesto od tej medailovej pozície? No samozrejme, že tá medaila by tešila najviac, ale to 4. miesto berem, pretože je to pekný úspech. Zase sme podskočili o 2 miesta a na to, jak sme prišli tu na to meetingu a na vážení po zhľadnutí vlastne kategórie, no nebolo to jednoduché a zdalo sa to, že to bude oveľa, oveľa ťažšie, pretože naozaj bola celá kategória dosť vyrovnaná a preto si vážime to 4. miesto. Samozrejme, že bez veškerej pomoci, čo sa týka nejakého lobizmu, bez nejakého sponzora amerického, bez na ich pôde medzi nimi, ja si myslím, že je to skvelý úspech. Ako si prežíval tie minúty, desiatky minút do finále kvôli tomu, že ja som odišiel bez toho, že by som sa s tebou rozlúčil, že by som ti povedal nejaké slova podpory. Sice vravel som, ako máš pozovať, ale až keď som bol v hale, som si uvedomil, že sme sa vôbec nestretli. Čo si robil do finále? No, strávili sme ten čas spolu s tými finalistmi. Boli tam aj ťažká kategória, bola tam figura. V podstate som oddychoval a potom sa rozcvičil, sústredil sa na rozcvičenie, aj keď som pocitoval dosť veľkú únavu. Dokonca z izby, keď trebalo ísť na to finále, som mal čo robiť, sa postaviť z postele. Ale človek stále nájde niekde v kútiku také duše, tú energiu a proste, že to zvládnuť treba a chvála Bohu, to vyšlo. Kvôli si určite videl aj Flex Lewisa. My sme sa bavili o tom, že Flex by mal podľa všetkého vyhrať. Nakoniec skončil druhý. No, ťažko povedať. Je pravda, že Kevin English bol víťaz dvoch mistrov Olympia. Tentokrát bolo vidieť na pódiu, že je prekvapený tým víťazstvom. Ja si myslím, že ten Flex to očakával. Celé publikum, celá hala skandovala už aj pred tým vyhlásením jeho meno. Veľmi ľudia chceli, aby to zobral práve on. Ale ja si myslím, že ešte mladý a jeho čas teraz ešte len prichádza, takže jemu to neujde, určite ten titul raz získa. A ja osobne si myslím, že ja osobne by som ho dal určite na prvé miesto, Flexa Lewisa. Tak, život mu ešte dopraje. Tretí skončil Jose Raymond. Ja som sa bavil s Williamom Tiernym, ktorý bol rozhodca, o rozhodovaní v semifinále v tvojej kategórii. On vraval, že on ťa dal na tretie miesto. Ja som čakal, že či to bude tretie alebo to štvrté miesto. Nakoniec bolo štvrté, skvelé. Ale nemal si pocit, keď si stal na tom pódiu, že na toho Jose Raymonda máš? Vedel som, že má za sebou vplyvného sponzora, jeden z najvplyvnejších tu na. Aj to váženie v piatok bolo viac menej možno robené aj pre ňoho, pretože mám pocit, že keď nás navážili všetkých, sme očividne nejak navážili o dosť menej všetci a on sa zmesil do váhy, čo mal deň predtým alebo dva dní predtým o 5-6 kg viac, čo v tej diete drastickej, keď človek už nevládze a nemá energiu na zhadzovanie, čo len pol kila, dať 5-6 kila dole, to je podľa mňa nereálne. A myslím si, že zase urobili nejaký taký ťah, že obšmekli každého a dostali toho Raymonda do váhy. Je to škoda, pretože ak by to bolo fair play, možno by tu dnes nestal a boli by sme bližšie k medaile. Osobne mám na neho názor taký, že nie je to ľubivý typ kulturistu, je veľmi masívny, tá štruktúra tela nie je nejaká pekná, tá estetika tam trpí na tie objemy. Kedy si bol taký typ kulturistu Momo Benaziza, ale bol ďaleko krajší ako samozrejme ako Raymond. Je pravda, že porazili ma tým spodkom a možno pár kilami navyše, čo mi v podstate chýba, to je tá moja rezerva. Keby nebolo to zranenie spred 3 rokov a podarilo by sa odvtedy nabrať tie 3 kg navyše, myslím si, že Raymond by nebol super, alebo by sa dal určite poraziť. Prečo nemáš čo ľutovať, Jaro? No, 4. miesto je skvelý úspech, ja myslím, že z východného bloku to dlho, dlho nikto nezopakuje, ak vôbec niekto.
Na backstage ste boli spolu s chlapcami, ktorí súťažili v open kategórii. Open kategóriu vyhral Phil Heath. Čo povieš na to? No, ja si myslím, že zaslúžene, pretože už aj minulého roku ukázal, že na to má. Keby mu to dali minulého roku, tak každý by bol takisto spokojný. Je to ľubivý typ kulturistu, ktorý sa páči každému. A keď by mala ísť tá kulturistika tým smerom, ako je on, na čo sa dá pozerať a dobre sa pozerá, tak je to správne, pretože si myslím, že ten Cutler, a všimol som si na tom pódiu, ten biceps tam bola taká bula, že od toho Sintolu taký laik, alebo ten človek, keď príde z ulice a pozera na to, že o čo tu vlastne ide a niekto mu to vysvetlí, tak povie, no tak toto je, nie je šport, ale toto je proste chodiaca lekáreň. Nepáčilo sa mi to a Joey Cutler sa mi nepáči ako kulturista vôbec. Je hranatý typ, nepôsobivý, na mňa ešte pôsobí dosť arogantne. A či Filovi Hitovi som to prijal, pretože na mňa pôsobí sympaticky a myslím si, že je momentálne asi najlepšie skladaný a bol aj najlepšie pripravený pretekár. Jim Manion každému víťazovi donesol nejakú cenu, myslím tú sochu, pre Phila Hita mali pripraveného Sandova. Videl si ho niekde v zákulisi? Phila Hita? Sandova. Sandova som nevidel, Phila Hita, áno. Škoda. Možno zajtra je seminár, možno Phil Heath donesie toho Sandova na ten seminár, ak budeš mať chuť, tak môžeme tam ísť spolu. Šiahneme si na toho Sandova, ja som Sandova ešte nedržal v ruke. Ďakujem pekne za rozhovor, gratulujem. 4. miesto Jarov, fakt výborný úspech, nemáš čo ľutovať. Ja myslím, že odchádzaš do toho kulturistického dôchodku s výsledkom, s ktorým sme ani nepočítali. Som spokojný naozaj, ďakujem veľmi pekne aj fanúšikom, ďakujem pekne za podporu a za motiváciu v tejto príprave. Je pravda, že som si to otrpel a dnes som rád, že je tomu koniec a že začne normálny život, pretože to bolo ťažké. Ale ďakujem všetkým naozaj.